Vidíme na Haňačku tanec s vlkmi. Inšpiroval ma výborný prírodopisný film na festivale Hory a mesto. Ako niekoľko tisícové stáda sobov boli lovené vlkmi. A ja som si to hneď predstavila u nás na telocviku a už to išlo potom. Žiaci boli soby, určili sme vlkov hneď dvoch. Chytia, obleče si dres a stáva sa vlkom. Povedala som žiakom, že vlci lovia vždycky vo svorke. Keď chcete byť lepší vlčkovia, čo vám treba? Poďte spolu. Spolu byť. Dôležité označenie pri tejto hre a veľký priestor. Čím väčší, tým lepšie. Ale ak chcete, aby vám to ešte tú hodinu dohrali, tak môžete zmenšiť celý školský areál na polovičku a takto hrať. Vlci majú dresy oblečené a ostatní ich majú zastrčené za nohavicami a vytiahnu si ich tedy, keď im vlk dá babu. A stávajú sa vlkmi. Čiže z dvoch vlkov sú za chvíľu 5, potom 10. A keď máte aj tých 30 detí, tak to je vtedy úplne bezvadná hra. Tak to bola bleskovka, 45 sekúnd, paráda! Očkovia, dobrú taktiku, aby ste to stihli skôr jak za 45 sekúnd. Ak tam máte nejaké prekážky, stromy alebo niečo, my sme to hrávali aj v nafukovacej hale na pasienkoch a bolo tam doskočište a boli tam stĺpy a deti sa tam aj schovávali, takže naozaj to bol tanec. Je to veľmi dobrá naháňačka. Veľmi veľa si zabehajú, samozrejme aj všetci vlci, aj všetci soby. Paráda, posledná dvojica vlkov bola najrychlejšia.